vyjadriť v týchto sústredení v Trenčianskych Tepliciach absolútnu spokojnosť. Mali sme k dispozícii kvalitný terén, umelú trávu, čo je v tomto ročnom období, keď sú prírodné trávniky, nie sú dostupné, tak z hľadiska prípravy veľmi dôležité. Keďže sme v kúpeľnom meste, tak sme mali možnosť aj kvalitnej regenerácie. Odohrali sme 2 kvalitné zápasy s prvoligovými súpermi, či už s Dubnicou alebo s Trenčínom. A v neposlednom rade slúži toto sústredenie na to, že chlapci boli spolu a vytvára to atmosféru v kabíne. Vydýchaj a teraz dostaneš také, vytlačaj až na tyčku, dobre? Tam musí byť medzikrok, krok, dobre? Dobre? Zapnú sa. Poď. Tak. Ľudia. Brankárske tréningy boli veľmi dobré s trénerom. Preskúšali sme sa v základe chytania lopty a zamerali sme sa aj na silové a technické tréningy. Sústredenie, čo sme boli teraz v Trenčianskych Tepliciach, sa mi veľmi ľúbilo. Najradšej by som si to zopakoval na budúci rok. V tréningových jednotkách sme sa venovali hlavne Kerverovej metóde a najlepšie na tom bolo, že po tréningu sme sa išli zregenerovať do bazéna. V zápase s Dubnicou sme podali veľmi dobrý výkon, hrali sme veľmi dobre a napriek tomu, že sme zápas prehrali o pár gólov, tak sme s výkonom spokojní. V druhom zápase s Trenčínom sme v úvode zaspali a dostali sme 3-4 rýchle góly. Napriek tomu, že sme si neverili, do druhého polčasu sme nastúpili oveľa lepšie a druhý polčas bol už lepší.